Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému engineu Unity a dnes si ukážeme skriptovanie. Použijeme Unity script, čo je verzia JavaScriptu používaná s týmto herným engineom. Prejdeme na stránku Učiť sa. Tu nájdeme tutoriály. A scripting. Je to pre C#. My si urobíme verziu pre Unity script. Skripty môžeme chápať ako komponenty správania. Všimnime si, že to video, ktoré tu je, je pre verziu 4. A my používame verziu novšiu, verziu 5.4.1. No a v tejto verzii sa ten Unity script aj C# trochu zmenil. Takže si pustíme to video. Vidíme, že si tu vytvorili dva herné objekty. Kocku a plochu. U kocke je pripojený ten vzorový skript správania. Predvoleným editorom je MonoDevelop a tu vidíme kód pre C#. No a keby ste si tento kód napísali, tak by vám nefungoval, pretože sa zmenila táto časť. Objekt hry a renderer už takýmto spôsobom nefungujú. Treba to napísať trochu ináč. A ako to napísať ináč, tak to nájdete tu. Vidíte, že miesto toho sa používa získaj komponent a v týchto špicatých zátvorkách, ktoré sa používajú napríklad HTML, je ten renderovač. Za ním nasleduje zátvorka a vlastnosť materiál, alebo môžeme to mať ako komponent materiál, a v tom materiáli nájdeme už farbu. Rovnako je to aj v tom JavaScripte. JavaScript je jednoduchší v tom, keď si pozriete ten začiatok. V C# musíte dať tieto tri riadky. V JavaScripte stačí tento riadok, ktorý nám určuje, že ten JavaScript alebo Unity script bude vyžadovať prísnu syntax. Napríklad nesmieme zabudnúť na konci príkazového riadku bodko čiarku. Tak vytvoríme si teda najskôr tú kocku. Vytvor 3D objekt kocka. Tú kocku si môžeme premiestniť niekde vyššie. Klikneme mimo, aby kocka nebola vybraná a aby sa ďalší objekt nestal jej dieťaťom. A ďalším objektom bude rovina.
Keby sme teraz tú hru spustili, tak vidíme, že nič sa nedeje. Kocka stojí vo vzduchu a nepadá dole, nefunguje žiadna gravitácia. Preto si vyberieme kocku v inšpektore a pridáme nový komponent. Bude to komponent z fyziky. A vyberieme si rigid body, to je pevné telo. A tu vidíme, že máme vybratú možnosť použiť gravitáciu. Teraz keď našu hru spustíme, tak vidíme, že kocka dopadne na našu plochu. No a teraz sa dostávame k hlavnému cieľu dnešnej hodiny. Ideme pridať skript na záložke učiť sa. Si tentoraz nevyberieme tutoriály, ale dokumentáciu. Verziu 5.4 používam a tu máme manuál pre Unity. A tu máme skriptovanie. Tak vyberieme si to skriptovanie a vyberieme si jazyk JavaScript. Vrátime sa k našej kocke a pridáme komponent a tým komponentom bude nový skript, jazyk JavaScript a meno skriptu dáme zmena farby. To je to, čo bude ten náš skript robiť. Ten skriptovací komponent sa nám objavil tu. Zmena farby, skript. Pozrieme si záložku projekt a tu vidíme ten náš JavaScriptový komponent. Klikneme na ňo dvakrát. Otvára sa nám program menom MonoDevelop a ak ste sledovali úvodnú lekciu do PiFi JavaScriptu, tak tam ste tiež videli dve funkcie. Funkcia, ktorá sa vykonáva iba jedenkrát, tam má meno setup a funkcia, ktorá sa vykonáva opakovane, v PiFi.js má meno draw. Tu sú mená start a update. A ich funkcia je úplne rovnaká. To, čo je tu, sa vykoná iba raz. Tak môžeme si to vyskúšať. Dá sa tu tiež používať príkaz print. A dáme text. Ak používame nejaký text pevný, tak ho dávame do úvodzoviek. Takže print. Ja sa vykonám iba raz. No a ešte si zopakujeme tú syntax pre funkciu. Takže sa používa kľúčové slovo funkcia. Potom meno funkcie, za ktorým nasledujú takáto dvojica zatvoriek okrúhlych a vlastné telo funkcie je medzi množinovými zátvorkami alebo kučeravými zátvorkami. A teraz tento skript spustíme. Neobjavila sa nám tu žiadna chyba. Prejdeme do programu Unity a tu si dáme konzolu. Konzola. A spustíme
náš program a vidíme, ja sa vykonám iba raz. Tento názov sa vypísal naozaj, alebo tento text sa vypísal naozaj iba raz. Ideme tento náš program ďalej upraviť. Update, som povedal, že sa vykonáva raz za každú snímku. Teraz si vytlačíme text, ktorý sa vytlačí každú snímku. Takže print. Môžeme dať text update. Žiadna chyba. Prejdeme do Unity. Spustíme náš program. A vidíte, že to update sa stále vytláča dookola a dookola. Tu vidíte, sa to posúva. Zastavíme program a úplne na úvod by malo byť vytlačené jedenkrát. Ja sa vykonám iba raz. Predstavte si, je to tu dvakrát. To bude kvôli tomu, že som nevymazal konzolu, takže vymažeme konzolu. Keď stlačíme tlačítko play, tak ho stlačíme. Zastavíme. A teraz sa pozrieme na ten začiatok. A je tu naozaj, ja sa vykonám iba raz. Je tu iba raz. A potom opakovanie update. Update sa vykonáva každú snímku. Tak teraz si pozrieme na ten tutoriál. Tak budeme sa venovať alebo písať program iba do funkcie update. Do tej funkcie, ktorá sa vykonáva opakovane, ako sme si aj teraz ukázali. Takže update, môžeme dať ten text fuč. Máme tu if. If je podmienka. A to, čo sa má vykonať, ak podmienka je splnená, sa dá do tých kučeravých zátvoriek. Takže if, ak. Tu bude podmienka v tých okruhých zátvorkách a tu bude, čo sa má vykonať. Tak, akú si dáme podmienku? Input. Input to je vstup. Vstup. A objekt vstup má metódu získaj stlačený kláves. Táto metóda vystrelí iba raz v tom snímku, v ktorom stlačíme ten kláves. Vtedy je pravda, true. Pretože if sa vykonáva iba vtedy, keď je toto pravda. Takže a aký kláves chceme stlačiť? Dáme kód klávesy. Kód klávesy .r. Takže ak stlačíme na klávesnici písmeno R, tak sa má niečo vykonať. Zatiaľ si iba napíšeme print na konci bodkočiarka úvodzovky stlačil si kláves R. To nie je zátvorka, zátvorka tam už je, chcel som dať výkričník. Vyskúšame, či je skript v poriadku, neobjavuje sa žiadna chyba, takže by to malo fungovať. Vymážeme si konzolu, stlačíme play, ja sa vykonám iba raz a teraz stlačíme kláves R. A ten kláves R držím stále stlačený. Vidíme, že tá funkcia getGameDown sa
vykonala iba raz okamihu stlačenia. Teraz uvoľňujem kláves R a znova ho stláčam. Opäť sa objavuje nápis stlačí si kláves R. Uvoľňujem, znova stláčam a dlžím stlačený. Uvoľňujem. Takto funguje get key down. Existuje aj podobná funkcia. Kde to slovičko down vynecháme a táto sa dosť podstatne liší od funkcie get key down tým, že tento raz toto bude pravda, výsledok z toho stlačenia bude pravda v každom snímku, v ktorom je ten kláves R stlačený. Takže get cane down bol pravda iba v jednom snímku okamihu stlačenia. Get key bude pravdivý vo všetkých snímkoch, kde je ten kláves stlačený. Takže zastavíme skript, spustíme. Nepíše nám chybu, takže môžeme to teraz vyskúšať. Vymažeme si to. Spustíme. Ja sa vykonám iba raz. No a teraz stlačím ten kláves R. A vidíme, stlačí si kláves R, stlačí si kláves, stále držím ten kláves stlačený a až teraz ho pustím. Nič sa nedeje. A znova ho stlačím. A znova sa nám to začína všetko posúvať. Pridáme ešte do nášho programu podmienku, že ak stlačíme, stlačí si kláves R a dáme, že inak. Takže ak nebude ten kláves R stlačený, a tiež sa to používajú množinové zátvorky alebo kučeravé, tak inak vytlačí do konzoly, nič nie je stlačené. Alebo aby sme to vizuálne odlíšili, tak vytlačíme hviezdičky. To bude znamenať, že nie je stlačený žiadny kláves. Zastavíme, spustíme. Teraz tu máme chybu. Sa tu objavila pravdepodobne zátvorka navyše. K tejto zátvorke by mala pasovať táto zátvorka. K tejto zátvorke nemám zátvorku, tá by mala byť tu. Inak takto. Dobre, vyskúšame, či sme objavili chybu. Takže k tejto zátvorke, navyše tu je jedna zátvorka. Áno, teraz je to v poriadku. Takže funkcia je od tejto zátvorky po túto zátvorku. If podmienka, čo sa má vykonať, je od tejto zátvorky po túto zátvorku a inak od tejto zátvorky po túto zátvorku. V obyčajnom JavaScripte, keď sa má vykonať iba jeden riadok, tak tieto zátvorky nemusíme používať. Vyskúšame, či je to pravda aj tu. Zastavíme a spustíme bez chyby. Vymažeme si konzolu, spustíme program a vidíme, nič som nestlačil, sú to samé hviezdičky. Stlačím kláves R, stlačím si kláves R a sa ten nápis opakuje. Uvoľním kláves. Končím túto úvodnú lekciu do skriptovania v Unity Script, kde sme sa nakoniec ku zmene farby vôbec nedostali.